Bude mať najvyššie ambície slovenský motocyklista Ivan Jakeš. Aj preto absolvoval náročnú prípravu s novým trénerom a k dispozícii bude mať vylepšenú motorku s novým motorom. Jakeš sa chystá už na svoju 10. rally, tú predchádzajúcu po páde nedokončil a celú predsezónnu prípravu podriadil tento raz jedinému cieľu. Vyhrať ja chcem, určite chcem byť čo najlepší. Urobím všetko preto, aby som vyhral. Zapísať sa do histórie najťažších pretekov by Jakešovi mala pomôcť aj vylepšená motorka. Na KTM-ke, s ktorou jazdil aj minulý rok, vymenil motor, zlepšil podvozok a urobil niekoľko technických vylepšení. Máme nový motor, má trošku je urobený ten motor. Snažili sme sa s Dickom dať dokopy elektroniku. V MM Racingu trošku sme to sa snažili vyhľadiť tie krivky, aby boli ideálne, aby tam to fungovalo tak, jak malo, aby to toľko nežeralo tá motorka, aby to bolo dokonalé. Rally Dakar štartuje 2. januára prvýkrát v Paraguaji, pokračovať sa bude v Bolívii a cieľ podujatia je 14. januára v argentínskom Buenos Aires. Na pretekárov čaká takmer 9000 km.